Oye. Well, Cuphead and his cowboy men, they like to roll the dice. By chance they came on Devil's Game, and gosh, they came the dice. Hudba jak v nejakom nemeckom horore. A language, English, ok. Potrebujem to hľadať na joysticku, idem si tam zobrať joystick. Plešinkáč, hej, to tričko je to, ktoré si napísal, bro. Však prečo nie? Prečo nie? Joystickok rozbiť. Prečo nie? Bežne v nemeckých hororoch angličtina, frko, nebuď múdry, kurva, nebuď múdry. Nemudruj, frko. Viem, že si bol policajt, ale to ťa neoprávňuje, aby si mi tu kecal. A mudroval. Neviem to zapnúť, neviem to tam dať. Je tu človek, ktorý trafil niekedy USBčko na prvýkrát? Ja nie, ja nikdy asi, nikdy som netrafil USBčko na prvýkrát. Frko. Hej, osmičky, ja? No poď, funguj, čo je, kamarátko? Čo sa deje? Prečo mi to nejde? To musím vypnúť, či čo? Aby to išlo s joystickom? Či jak sa majú veci? Legenda hovorí, že taký existuje. Fakt. Ani na mobile. No. Som zvedavý, chlapci. Hovorím si, že to je na nervy hra. Že budem vďačný za Trackmaniu. Neverím. Trackmania bola najhoršie, čo som kedy zažil, takže... Počúvaj, som to... No nič, musím si kúpiť sluchátka, ktoré nemajú kábel. Jednoznačne. To ja tu nebudem takto robiť. New. Knižka. Pôjdem čítať? Vypadni. To ma nezaujíma. Skip. Skip! A. Čítaj, ja ich môžem jebať. Snake Ace. The Brothers. Perhaps. No good going. Dobre, chalapci, ale ako... Ja som neprišiel čítať. Ja som prišiel hrať. No, dá mi nejaký gumičus. Nice. To už hrám? Neviem, keď učil, skús asi vypnúť ten subchat, bro. Jak zase tu budú tí kokoti robiť pičovinu, tak to dáme preč. Počkaj. Y je nejaký dlhý skok. Aha, sa musím rozbehnúť. Ačkaj. Problém, chlapci. Ti jebe? Už neviem hneď prvú... Aha, okej. Okay. Pohoda. To čo je? To som jak spravil. RB. No ty môj kokoč, aj to neviem ovládať. Čo to mám prosím vás spraviť? Hold for rapid fire. Kurva, to nie je X-ko. Aha, ja chápem. OK. Takže ja týmto strieľam. Ti jebe to, ja mám samopal? No to ježiš, to som vybral. To som vyhral, chlapci, to bude jednoduché ako kot. Tu hudbu by som mal zapnúť, je tu nuda, že? Zvuky nech, hudba je off. Zvuky nech. To zase čo to mám urobiť? Press jump while airborne to... No, I... Pink object. Č?
Čo? Čo chce? Ja. Ja nechcem tento tutoriál hrať. Kurva, to nepotrebujem, ten tutoriál pojebaný. To bolo čo? Ty môj kokot. Aha. Ha. Čo mám spraviť? Ktoré? Muziku chcete, či čo chcete? Toto chcete? To asi nie, že? Asi efekty len. Toto sú efekty. Stredné sú efekty, chat. Tak. Toto dám do piče hudbu. Nepotrebujeme. Nechcem tutoriál, kamoško. Master na max. Ja sa nepoznám tento joystick. Zas som dal tutoriál. Boha, ja som jeblý. Nechcem tutoriál, zmizni. Boha, ja som kokot, chat. Ja som tupec. Počúvaj, ja... Y. Fuck. Mhm. Čo mám s tým dokonca urobiť? Len tak mu najebať, aha. Aj hudbu chcete? To fakt? Fuj. Music. To nie je, to je nahlas. Tak, stačí. No shake a leg. Čo mám zatriasť nohami? Čo mu jebeš, ak ma tam pustí? Už som to prešiel? Debtors, to čo je? To mu on. No shake leg. Mám zatriasť nohou. Idi doleva. Exit, to som vypol hru, nie? Fuck, už sme tu. To je takáto kokotina? To čo je za hru? To som za skami... Počúvaj. Now go! To čo ma... Čo chcete vy, bastardi? Čo vám jebe? Ale veď ja mám zbraň, veď to je ľahká hra. A! Ty kurva. To čo po mne pluje? To čo po mne pluje? Jaký zemiak? To sa nedá za... A! Ty... To je sukus. To čo? Znova? Pohoda. To kokoti, hej! To koľko ich tu je? Jak policajtov. V Dubnici.
Ty koko, ty je tu koľko, chlapci? To im jebe? To čo je za hru? No, ale je. Ideš do piče? Musím ich zabíjať? Hej, môžem takto prejsť, hej? Okej, okay, to je dobré. Prasce! Počúvaj to, koľko ich tu je. Tak vindy bohov. Aha! Moron modrý ma naháňa. Aha, si piči, čo? Toto čo? Oh, takže oni sa preberú. To je jeba. To nemôžem ustoť... Si koko, to je čo tu? To jak mám prejsť? No nič, idem, ja ich idem ignorovať. Budem ignorantský kokot. Ho! Ho! Mhm, takže ignorovať to asi nepôjde, chlapci. Ale veď ja chcem vstúpiť na ten dubák tam! Počúvaj, oni sa tu jak množia. To je prvý level, áno? Nice. A ja sa môžem aj krčiť, ďakujem. Harry, dík. Ale to jebem. Nechcem žiadne mince. To už mám jedno hapečko, dobre? Ja viem, že ich nemusím zabíjať kudy. To je ľahké, tá budeš musieť zabíjať bosov. Čo je ľahké? Toto je ľahké? Toto ti príde ľahké? To fakt? To som čo spravil? Piče! Toto je tá najľahšia časť. Dobre, ďakujem. Stefan, jahuj. Takže S. Hm? S je Overwatch, nie toto. Aha. Ticho, idem sa sústrediť a dám to. Čo chcete, prasce? Čo si myslíte, som lacný či čo? Tu máš. Ty kunda! Á! Počúvaj, prečo nemôžem na ňo vstúpiť? Surprise, motherfucker! Všetci vieme, že tie hry pre starších nejdu, no a pozerám na té na 2 minúty a zistil som, že ani hry pre deti ti nejdu. Toto nie je pre deti! Toto je pre psychopatov, toto nie je pre deti, kamošku. Moriak, dík za dve. Toto je pre psychopatov, toto nie je pre deti. Myslíš, že pre teba som level? Ďakuj ti, chlopaku, za tvojego saba. Co kurva? Kus. Haha, ma preskočil kokotko. Nie, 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 prosím. Aha. Kokot. 2000 zíkve. Piču, spojebaň! To čo? Prosím, chat, to...
Bože môj. 20 odu. Dobre, kámo, ďakujem za 13 mesačný rýsa, jebe ti 13. Rok, ty máš kanvicu, šéfo, ďakujem. 13 cm bice, 13 cm zabol, zhodím nejak kanvice. Šéfo, ďakujem, máš to u mňa. Najhodnúcnejšiu hru hrám, akú som kedy kurva hral. Teraz som sa rozbesnil. Teraz som nepríčetný. Dívaj sa. Takto sa to presne hrá. Mizni. Tohoto modrého kokota chcem zabiť. OK, mám ho. Ty koko, tu musíš byť sústredený jak hovedo. Nie! Ty kurva, červená dubak. Ah, no, to čo? Tu som ešte nebol, kľud. To čo, to letí? Už som tam bol? Už som tam bol? Čím ja bežím rýchlo? Aha, toto. Aha. No jasné, už som to prešiel, kamoško. Ale. Jebem ti, zabij ma! Nemám ten super útok, chalanček, to som bečkom dával. Už to nemám, to musím nejako nabiť. Ja nemám ten super útok. To som dával bečkom, ale nie je to, neviem prečo. Potkani, pojebani, čo tu skáčete? Aha, koľko ich tu je? Ježiš. Nie je zle. Kokot. Piče, ty môj! Ho! Ty sukus! Je to ťažšie jak CSGO. Take hry som hral, keď som mal 6 rokov na Nintendo. Aj vtedy som mal nervy jak kokot. To čo je to? Počúvaj, ja tu rozjebem niečo! To čo je za hru? Draxius X za 2, je to ťažké jak kokot. Capri, ahoj. Stefne sme sa? Fuck! Ticho, chlapci, mám si ísť dať tielko. Piče, keď si dám tielko, tak to tu rozmrskám celé. Ešte raz. Takže zahraj si Fortnite, 8 rokov som mal, kámo, ďakujem. Že na Nintendo, ty si hrával toto na Nintende? To som o tejto hre ešte ani nepočul, fakt? To včera ste mi, to Meghery, mi povedal, že toto by som si mal zahrať. Ares povedal, že ma odnesie sanitka dneska, to budem hrať. Aha, aha! To čo? Tak vám jebe, no tak to... Môj ty kokot, mal pravdu res, no. Odveze ma sanitka. Mrkva, ďakujem za sebitov. Díky, bavím sa, pokračuj. Mhm. Dobre, ja musím počúvať, to je kľud. Kľud, hrám to 5 minút, to preto som taký slabý. Za 2 hodiny neviem, na čo sa vyhovorím. Teraz sa môžem vyhovárať na to, že to hrám chvíľku, vieš, že preto taký slabý. Pičus. Thank you.
To si videli? Tak si poď, ty čus! To je pre riadnych psychopatov toto hra. Tak to má... Huhuuu! To je jak, fakt mali sa pravdu, jak Dark Soul. On toto má baví viac. Lebo tu je furt nejaká akcia pojebaná. A mám tu imaginárny Glock. Čo je pička, si nečakal, čo si tak roztrusím? Chlapci, neviem jak, nepýtajte sa, nepýtajte sa! Dávaj, va... Teraz to prejdem. Toto je ten rán, chlapci. Toto je ten rán! Čo ty kurva pluješ po mne, ty pluvanček? Pičus! Modrý! A toto čo? Jak spal som? Aha. Woohoo! To čo je? Počkaj, že to je koniec. To čo je tu? Ježe, to už je konie... Oh! To je reflektor, ty kokot. Počúvaj, tá mapa nemá konca? To je nekonečnosť? Chcete webku hore? To je pekne pripičená hra. No tak tu skolabujem. Zlatá Trackmania. Tuto? Tuto chcete hore? To už som bol na konci? Super. Super. Že one tap ako v CS-ku. Tak si zahraj PUBG, to som nikdy nehral tiež. Nehraď mi, čo mám hrať, ďakujem, ja chcem hrať toto. Kľudne začni streamovať a môžeš hrať aj ty, čo len chceš, bro, ale tuto ja chcem hrať, tuto, toto. Ďakujem, za pochopenie. Ja môžem aj hore strieľať, aha. Aha! To, tuto je to, tuto sa láme chleba, chlapci, ja môžem aj hore strieľať. Aha! No jasné, tak to už som nesmrteľný. Tu sa láme chleba. Ha! Ideš do piče? Toto počúvať, tu musíš byť v strehu, ja. Ty sukus! Ďakuj ti, chlopaku, za tvojego saba. Co kurva? Serus, Maťo, kokot, to je už sedm. To čo je? Inak letelo Lix D, ale už by trebalo biceps cicina. Už by aj stačila, D, matol. Počúvaj, Boha, Wonder, ďakujem za 7,40, všetko 7,40, všetko 7,40, ja tu roztrhnem niečo, ja musím si aj splezniť, toto tričko mám fakt rád. To je ťažká hra, to je ťažká hra, chlapci. Wonderko, ďakujem za 7 mesiacov, máš to u mňa, bro. Biceps, cicina, už by aj stačila, trebalo biceps. OK, zariadíme, šéfo, díky, cením moc. To tlačí to, kde stráž, môžeš aj držať. Hej, ja ho držím práve, dívaj, ja ho držím. To ja nestláčam. Ja to len držím. To samo strieľa. To keby som stláčal, to by bolo piči.
to bude fokus! Pomeď Dubášik, preber sa. Vstávame. Počúvaj, toto je tu čo za... Ja som to kurva vedel! Tento modrý potkan? A! Teraz čo? Fuck! Mám to? Mám to! Bravo! Počúvaj, to bolo Johnny Bravo, ty kokot. S? S si predstavujem inú hru, chlapci, nie je toto. Johnny Bravo. Nový rekord, C+. Za C plus mi dali rekord. To sú kokoti. Za C plus mi dali rekord. Mám tak dopletené ruky. Je to tam? Už som na konci. Shop! Ja mám 7 korún. Počkaj, ja si môžem niečo kúpiť. Topánky a tak. Aha, rest. No daj mi niečo, rest hneď. Hneď mi daj niečo zadarmo, kamarát. Kurva, hneď mi daj niečo zadarmo. Čo sa ti stalo s okom? Čo to máš, aký rypáčik? Kokoda, pozri sa na resta. Jak si to tu predáva? Som myslel, že streamovanie stačí, že nemusíš robiť v obchode. Pohoda. Smoke bomb, ja chcem život. Jasné. Sugar, cukor mi daj. Už všetko som minul? To je piči, všetko som minul. Vybavené, odchádzam. Čau, diviak. Zajtra cvičíme nohy, teda biceps, či čo máme mať, kurva. Aha, on mi bude aj hovoriť. Budem takto s restom kamaráda aj v hre? To je jeba. Čo chceš odo mňa? Ečko. To také tu nemám, Ečko. Nechcem, daj mi pokoj, nepotrebujem to. Botanik panic. Botanik panic, to som ja! Ty môj koko, tak ty čo robíš? A! Fuck! O! Tak je... Tak chlapca preplo nie trochu. Ty môj ho. Hovna tu po mne ho jebe zuby. Keby si si umýval tú prašinu. Počúvaj. Ty. Čuromet. Ja on sa nejebe. Ja neviem, kde ho mám tráfať, ja si do tej otvornej huby, že? Jeblej. Tak ty fetuješ zemiak! Do! Čo je, kamoško? No čože? Cukri... Ty bojko! Čo mrnčíš? Aha, to ty kvapky môžem trafiť, že? Ježišmaria, to je prijebaná hra. To je jeblá hra. Nepláč. Prasce. Kurvene, dve. To za čo je mrkvička? Ja mám len jeden život, teta. Pro...
Počúvaj, to je čo za hru? Maťko, už som tu zase a nemusíš ísť k nemu tak blízko. Hogo, ahoj. Dík za stobitou. No, ako ja sa to ešte len učím. Nehral bych to? Nehral bych to? Tento zemňák je najhorší, lebo on sa strašne ťažko tráfa do tej papule bloj, ale on by zobral 3 životy. Ja keď na zemňáku neskapem, tak vám hovorím, že pohoda. Pičus! Žer, otvor tú gambu. Ale tak jemu jebe. Na čo mi jeden život zas? No jasné. On ma vybaví sám. Ne, nebude nejaký zemiak rozvarený, ty kokot, v polievke, srať. Jak sa ksichti, jak je nasratý, aha. Naježený kokot! No, čo je chlapec? Bez životka. Čo ide teraz? Teraz ide táto cibulka. Cvíbel. A už ideme, už plačeme, kokot. Takže ružová. Piča, priebaná ružová. Mrkva ide, ticho. Tu máš na čelo hneď. Počúvaj, to sú normé navádzané strely, aha. Ty kundus. Čo tiebe, to je hra pre retardov úplných. Čisto pre mňa. Tu máš žer. To je strašné. Dúfam, že ju uberám teraz. Jeble. Vybavené? Ježiš, to sú slaboši a kokot. Tílko, nahned? Nie, pohoda, ešte nemám nervy, však to dávam celkom. Michal, ako za cebitou? No ty vážne skončíš v nemocnici z tohto. Good night, Maťo, ajče. Mišo, ahoj. Šéf, odík za tie byty. Good night, ahoj. Super šoty, ty jebek. Super šoty, ty jebek. Mám to. Toto čo je tu? Tak asi nič. Aha, rybka. Tu je čo? Máčko. Jasné, poďme na loď. To čo je za pičovinu, fóbia a strašné čo sa... To zas čo je? Tak tebe preplo! To im jebe? To musím ísť dozadu. Ježiš, to je čo? Co kvetujete? Kurva, to má zabiť! To je pekne ťažké. Aha. Čo robíš? Čo robíš? Ty skurvený kokot. Aha. To nie je, prosím, že... To on sa tam na ventilátor pre... No, dobre to vyzerá. Dobre, vyzerá to tak, že joystick pôjde do piče dnes. Aha,
Ko. A! No poď, vystreli sem. Ty sukus! Počúvaj. Jebla žaba skurvená. Aha, už ide. Už ide ten... Parchant! Čo tie karty robia? Ja som to nestihol. Keď máš tie karty dole napravo, daj B. Aha, to je ten super atak, halani? Dobre, dík, to ja neviem, čo sám s tým robím. Okej, vyskúšame, keď budem mať karty. Už mám jednu, aha. Skoro. Ježiš, to žltých démonov sem posielaš. Začíname s nimi. No už ide ten kokot. Tupec. Pičus! Na prvý atak mi zobral dve. To je vybavené, to sa nechám skapať. Zabite ma. Nie, nebudeš ma zabíjať. Budem bojovať jak drak. Je po drakovi! Pome rýchlo. Ešte raz to, jak je ťažké. Jebla hra. Maťko, drž sa od nich čo najďalej, aby si mohol zareagovať na útok od nich. To sa ti hovorí, keď skočí za mňa, Hogo. On skočí za mňa, ten kokot. Dík za stovito, Hogo, ale on skočí za mňa. To ja teraz stíham, pohoda, dívaj sa. No, použijte ten kokot, aha. Ale mám 3 životy. Čo to kurva vypustil? Jebu jebe? To ksi kokot! Na, žer! To čo je? Takže bince ideš po mne jebať. Spíčený automat, aha. To čo je toto fialové? Ale jemu jebe. Wow. To je dobrá hra. No, najebal som mu, dúfam. Kartu som mu hneď jebol do ksichtu. Tu máš kartu, na? Žer, dúfam, že chutilo. Hahaha, tu máš kartu, na? On to s tým bruchom normálne spomalil, alebo ja neviem. No, a je tu, a sme doma, chlapci. Karta, na? Dobre, chutila? Ty pičus. No. Čo robíš? Čo robíte? Ha! Ja som kokot. A zás počítač, aha. Kokot. Čo je hen tá packa tam? Tu mám asi strieľa do nej, že? Isto. Jak ho mám trafiť? Aha, tak nie. Čo vyhral jackpot? Už ma nechaj! Jackpot. To ako... Hentí dvaja retardi ma jebu, fakt.
Horlavé ovce, ty kokot, zasaha. Musíš dať na tú rukavicu, čo? Ale piče, dva životy, to je na hovno. To nedám. Tu máš karty, na? Takže tri mu nestačili do Gagora. Počúvaj, si nesmrteľný. Čo mám spraviť s tou rukavicou? Au! Ježiš, nie! Dobrá hra. Čo ma tu ešte prekvapí? Megan Fox, ty kokot, tu vybehne za chvíľku po mne. Megan Fox tu nabehne do izby mi, ty kokot. Z tejto hry normálne. Čím ma ešte prekvapí tá hra? Čo mi ešte dáš? No, už ideme. Chod do piče. Neskutočné, neskutočné. Kúpil si si věci, ale musíš si ich aktivovat v inventári. To neviem jak, bro. Ja to... Ja to nepotrebujem. Čau, kočo, to máš za hru zas niečo na pol roka a užívaj večer, Matol. Ty koko. Muro, dík za 100 bitov, no to neviem, čo je za hru. To hra s na tom rozjebanom gamepad, inak dnes som bol na obed s tvojou susedou D. Jej bracho je môj menovec, tiež Patrik Tkáč. Zabí ma, to je na piču. Trtý, dík za dve. Poznám aj Paťa, aj Dominiku poznám. Čak kokot, bývajú odo mňa 3 metre, tak asi by som nemal poznať šéfo. To je jeblá hra. To jak mám spraviť týchto retardov? Ďakujem ti, chlopaku, za tvojego saba. Co kurva? Už je vyduješ žalúd. Počkaj, hneď. Podľa mňa nemusím ani tie karty používať. Oni sú nesmrteľní. Vôbec nemusím do nich ani strieľať, podľa mňa. Ja sa mám len uhýbať. To je strašné. Tu je len o uhýbaní tá hra. A o tom, že keď strieľam, tak si akurát tak tie karty vyťahujem. To som urobil čo? No a už idú. Aha, pozri, jackpot. Ja som pičus. Čo som dojebal? Čo teraz? To čo je?
Takže druhýkrát. Takže hovoríš, že druhýkrát! Sukus! Počus! No a už nemám joystick, ty koko, tu uletela čosi z neho. Kde to je? No a sme v píči, chlapci. No. Dôležitá časť joysticka odletela, kurva, fix. Počkajte, idem to hľadať, idem sa potopiť sem. Mám to! Safe. Pohoda. Sme späť, chlapci. Nice. Easy. Čo je, jaký control disconnect? Miču, hraj! No a ideme, pokračuj. Pome, naťahni si ty trenky a poď! Nejde mi to. Čo mám urobiť, kurva? To zase musím reštartnúť, aby mi to išlo. To fakt? To musím zapojiť znova. Myslíte, že to pomôže? Nič, mama v piči. A musím to reštartnúť, alebo čo? To musím reštartnúť. Quit game. Piče, dúfam, že sa to uložilo. Počúvaj, za síru, ktorú zjebem, ja som tu. Funguje či nie? Nefunguje. Exit. Tak to je halus, to je dobrá hra. To je dobrá hra, naozaj. V skutku impozantný, ty kokot. Že choď radšej normálny level, nie tieto. To nie je normálny level, toto? Nice, nie, poď. 8%? To už som na konci. Počúvajte, ja sa poštím, ja sa musím ísť vyšťať. Dajte mi fakt sekundu, hneď som tu, boys. Hneď. Kokot. Hneď som tu, dajte mi 20, dobre, minútu. Som tu. Už ma nemôžete ohovárať, už to čítam. Když použiješ inventář, ten život, čo si koupil, tak budeš mať 4 ve hře. A jak ho použijem v inventári, prosím. Čo robíš? Jak ho použijem v chalani? Čo robíš, kľud?
Otvor inventár. Toto je inventár? Charm. Super. To čo sú tu aké? Toto je čo? Píšo. Oh yeah. Burritos. Hoši, ty Jesse kokot, dejte miluju, de. Burritos dík za 15 eur, bro. Ďakujem kam za podporu, máš to u mňa. Šéfa naozaj dík. To kurva je dosť. Ďakujem, máš to u mňa, bro. Čo je toto Ečko, chalani? Charm? Aha! Čo chce aké Ečko? Aha. To označené máš nasadené. To Ečko je akože... Aha, chápem. To, tam, kde je to Ečko, tak to je nasadené. OK, takže mám 4 HPčka. Asi. Burritos ešte raz, dík, šéfo. Ďakujem za 15, máš to u mňa. Dobre. Toto je tá shot? Aha, to je tá... To, aha! Dobre. Mám 4 životy? No tak teraz im dám tak na piču. Teraz im dám tak na piču, chlapci. O, ja ich tam rozoberem na molekuly. Dívajte sa na to. Aha, 4 životy! Pome! Pome! Teraz sú piči. To je mega fokus, chlapci. Mega fokus. Čo robíš? Čo tu zas posielaš jakých medovníčkov, ty kokot? Aha. Horlavé ovce nado mnou lietajú. Jebe mu. Ha! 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 Do piče. Tu som kokot? To som čo urobil? To ja nemôžem stať... Chlopaku, za tvojego saba. Co kurva? Asi hej, no som patres, nie že asi. Ale, zabij ma. Sidor, ďakujem za 6x40 sub, šéfo. 600 biceps, 600 na kamoško, double biceps až prvníkom. Ďakujem, bro, máš to u mňa, budú sa tým ďakujem kamice. Sidor, dík ešte raz. Máš to kurva u mňa, dík. Fú! Nebude ma hra za 20 euro nejako ničiť, to teda nepripustím. To nepripadá do úvahy. To vôbec. Kokot. A už ide, aha, už sa nadýchuje. Pičus. Čo sa tu? Kartu, na. Žer, ešte. Nie? Mhm. Prečo, prečo? Pre kokot. Dobre, už idú. Či ešte nie, ešte ide ten pľuť zas ovečky horlavé. Čo to kurva je? Štyri životy, chlapci. Pohoda, pog. To je pog jak kokot. Štyri životy. Mhm. Teraz čo? On ide, pojď ten kokos zľava. Aha. Ticho, fokus. Fuck! No, a ja už sme tu. Počítač, ty kokos, počítadlo, kasa, aha. Steska, kurva. Ha. To si nečakal, že? Moron. Mhm, toto som ani nečakal, ale. Pohoda. Čo je? Zas? Pičus! To jak sa stalo? Zas? Ježiš, im to jebe. Koľko máš tých peňazí? Daj aj mne. To čo je? Tak to. Ja by som tomu vývojárovi
Priebal vajca do zveráku, ti hovorím, a takto by som to pomáli normálne priťahoval a kúkal sa mu do očí, že či je to dobrý pocit. Lebo ja mám teraz taký pocit, jak mi niekto držal vajca. Jeblá hra. To čo tam ešte nepríde? Čo tam ešte nepríde? Ten nemohol zas mať rád ľudí, ten človek, čo vymyslel túto hru. Ten zas nenávidel ľudí. Ja hrám samé hry, čo vymysleli ľudia, čo úplne nenávidia ľudí. Úplne. Kokot. Takúto píčovinu. Aj takto prejdem. No tak ale počkať, počkať, počkať! Fuck! To som dojebal. Ho! Aha, už ide. Žabožný ruch pojebaný. Poj! Tu máš kartu, chceš? Žer, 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 žer! Ale choj do piče. To nemám šancu dať znovu životný. Nie, ja to dám dať znovu životný. Ja nepotrebujem životy. A už sme tu. Kasa, z Teska. 3,50. Poj. To čo? Ježiš, ja som tupec. No, jebem život. To čo je toto? Počúvaj, to si ona robí úplnú so mňa spiču, tá hra? Veď to je furt niečo nové tam vybeha z toho tej kasy. To sa upgradeuje po každej mojej smrti, či čo tá hra? Kokot. Za chvíľku tu Arya na mňa vybehne s nožíkom. Ma tu dotrhá ako kokota z Arya normálne, z Game of Thrones. Upgrade nový, Arya príde. To bude hlavný boss. Oho, ty koko, to čo, to si nevidel ešte, čo? Hen takú jebu do vzduchu. Žerte, kokoti. Štyri životy, nice. To som dopičil. Vidíte hentie dve kurvy čierne, ak tam tancujú? Aha, tu. Hentie suky dve, aha, ak si tam užívajú to. Ale že ja tu trpím do piče, to ich nezajímá, aby mi pomohli. Tu je sama kurva, aha, sama baba. Piče, to by som sa mal ukázať. Počkaj, počkaj. Tu je sama baba v tom podniku. To je nejaké... trepičky. Aha. Počkaj, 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 teraz som sa stratil. Som sa zadíval na babi! Fuck! Za všetko môžu baby, vidíš? Zas som to dojebal kvôli babám. Dobre teda. Aha, takže takto? Choj mi do ričí. Ja tam potrebujem minimálne 4 životy, ale nemám toto. To ja nemám šancu. Jeblí bosovia. Kam kopol? Ježiš, mám aj škulavého zastrelca. Poďme, požeri všetkých. Zapoviem, kartu po ňom jebni, dobre, dobre, dobre. Nice. OK, OK, ideme, poďme. Tu som dojebal, ne, nedojebal, fajn, berem, späť.
Pohoda, fokus. Jak si tam hentie dve svine tancujú, pozri sa. Podvesky tam normálne majú, aha. A ja tu trpím. Stačí, kamočko, nie? Ak by aj stačilo. Parchan ti pojebaný! No, 4 HPčka, kľud. Teraz kľud. Nice! Čo tu teraz príde? Boha, henty levovia, či tigre, či čo to je? Dostane reflexik záchvat z toho. To je jeblá hra. Na! Teraz toto je ten hran, chlapci. Nie! To som do... piča. Áno? To som stratil dva životy? Ja som dementor. Aha. Bože, zastop mne nebe mince. Zas som to stratil, no jeb... Kam to zas išlo? To je jeblý joystick skurvený, pičus. Mám to v safe. Furt to je v pohode. Dobre, ide, pohoda. Musíš strieľať, keď je otvorený. Počkaj, to akože ja ho mám zabiť? To oni sa nevyprázdnia a není koniec? To ja ho musím zabiť, ten prístroj? To mi ja nehovorím, že sa to vyprázdni nejako. A bude pokoj. Ja len týchto nemôžem zabiť, oni sa nedajú zabiť, a oni sú nezabiteľní. Takže takto, hej, to ja musím rozbiť. OK, tak to je super. To som nečakal, no? To je taká bombička celkom. Tento si zase myslí, že je Tyson. Pozri sa, čo robí s tými packami. No, a sme piči. Hop. Okej, okay, fresh. Ha! Kľud. Nemôžem stratiť život, jak som vybavený. Jak tu stratím života... No boha. Piče! Ježiš, mňa tu prepne. Aha, tak mám teraz strieľať, hej? To vám preplo tiež? Ja mám teraz strieľať! No, počúvaj. No nejebne ma z tejto kokotskej hry! Tu máš kartu a žer, nič. Moje super útoky extra, masív, bang, nič. Nič nerobia. Aha, miss. Kam to kopeš? Ale veď ja hram za vyjebanú šálku. Veď ja som ani nezistil, že ja hram za vyjebanú šálku so slamkou, ty kokot. Ja hram za pojebanú kávovú šálku nejakú. Malé presko, chápeš? Keby ja som Lungo, ty kokot. Pozri sa na to. Malé pikolo. Keby som mal som chlapa. Nie šálku, ty kokot. Stele rána. Normálne som vyhral šálku a idem za to hrať. Tebe. Fakt jebe. Čo robíš?
Aha! Kvalitka. Ticho, fokus, fokus teraz. Ho-ho! Prasatá, 4 HPčka. Pome. Čo to je? Mince. Mhm. Mhm. Nice. Fuck. Teraz musím strieľať. Teraz mu najbem kartu ako kodaha. Na? Chceš? Chceš? Žer? Tu som dojem... Nie. Berem späť. Mhm. Zase? Euráče? Kokot? Mmm! Beast! Ježiš, toto nie. Toto sú jeblí. To si robíš piču. To ja neviem, jak mám toto... Tu sa musím... Dovracám sa! Hm, jasné. Zaveril mi. Papulu. Dobre. Dva. Mhm. Super. Teraz mu dám hneď nažrať. Na. Nie toto. Hm, to ja sa nedokážem sústrediť na dve veci. Pič! Pičo! Počúvaj, to je... To je jeblá hra, fakt. Ja zachrýpnem pri tejto hre. Skoro som pukol ten joystick. Takto som ho držal, vám hovorím, že tu praskali už normálne tie častice. Za chvíľku ho puknem v ruke. Rozjebem ho normálne v ruke. Nie exitomap! Nie, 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 nie. Ja to... Počúvaj, neskončí stream, pokiaľ neprejdem týchto bastardov dvoch. Je mi to jedno, budem to aj do 6. Je mi to úplne jedno. To som chcel ísť o polnoci kúkať väzňa. Není toho boha. Tu budem nervačiť a budem strácať život tuto. Čo zas? Ja si furt všímam hen tie dve suky tam. Celkom sú rajcovné. Robím si piču. No a možno trochu. Aha, furt jak tam tancujú, jak im je tam dobre. Aha, jak sa držia s tú ručičku. Aha. Čo ide sa robiť? Aha. Na, žer. Čo je kokotko? To si nečakal, že ťa hen tak jumpnem. Mhm. Hen tento nejak prežíva, nie ten ventilátor. Tento nejako žere tú hru. No a už ideme. Piče. Ty môj koko, to som jak dal. Neverím. Noho. Mhm. Na, piče. To je čo toto? Na, žer. To kokot, on to nemý, on to myslel. Aha! Počúvaj, to je najťažšie, čo som kedy hral. Tu sa musí sústrediť na 90 vecí naraz. Jebol mi to do hlavy, si predstav. To je kokotina. To čo je zas toto? Aha, to sú tieto. Títo červení sú dobrí. Títo červení sú v pohode. No, len čo si teraz, keď donate tu po mne jebe, ten kokot zas, aha. A ja ich nechytám. Nie! Nie! Že kres je easy oproti tomuto, no tomu ver. Kresa som prešiel, ty kokos, vôbec žiadne, boli tam nejaké pretlaky menšie, ale toto už je o mnoho ťažšie. Znova a lepšie. Pokúsim sa, pokúsim sa. Znova a lepšie. Díkala nie, pokúsim sa. Ste zlatí. Fakt ste zlatí.
že to tu so mnou trpíte. Čo zas? Zas Tyson? Kamoško, ty nemáš na Tysona. To vôbec. Koko, teraz je ten rád, chlapci, vám hovorím. Teraz ich tu vyškolím, počkaj, teraz im ukážem, kto je alfa. Ja som. Nie hen taká dvaja žabožrúti pojebaní. Čože? Čože? Ešte dvoch? Poj, no. Aj sú? Ty koko, tak piče! To som posral. Zas hentie dve cundry som si všímal. Počúvaj, ti hovorím, ja to budem do tej hra, sa začal aj vyzliekať normálne, hentie dve tam. Striptease tam budú robiť, na tom pódiu. Nice! Ticho. Teraz mu dám nažrať hneď. Tu máš. Ježiš, ja som kokot. Nie, to sa nestalo. Napijem sa. Nie sa nestalo, pohoda. Počúvaj, mne už preskakuje normálne. To pre... okej, pohoda. Sťažujem si to sám. Pohodka, už som skoro v polke. To som dopičil. Zas mi to upadne. Ja to jebem, nepotrebujem to. Ja to prejdem aj s tým, ty koko. Nemám to na joysticku, nepotrebujem to. Prejdem to aj bez toho, ty koko. Taká súčiastka jebla mi nebude kaziť pôžitok z hry. No, teraz sa mi to hrá ešte lepšie. Ty koko, to sa nedá ovládať bez toho! Jebe mi! Ježiš... Ide ten kokot. Jebem ti, jebem ti, jebem ti, kurvu! To je... počúvaj. Kam išlo až? Boha, to je ďaleko. Počkajte, chalani.
No. Poďme. Teraz to dám, chlapci, teraz ma to fakt nasralo. Jebem na tú skurvenú hru. Nebude mi nejaká 20 lacná kokotská hra robiť nervy. Týchto dvoch indiánov rozjem aj keby čo bolo. Do 6 tu budem do rána, aj mi to jedno. Pohoda, 4. Teraz musím dávať pozor. Čo robíš zas? Aha, on ešte furt pluje ten kokot po mne. Čo to po mne hádže? Čo to kurva je? Aha, už ideš. No poď. Nice! Dobre, ticho. Chlapci, toto je ten run! Pičus! Zelení chalani prišli. Počúvaj, to som dojebal. Čo to je? Nie je toto. Fuck! To je čo zas? Aha. Zelenáči pojebani. Zas? Koľko ešte? To zas čo ide? Aha. Počúvaj, to je jak ťažká pičovina. Koho napadlo vyrobiť takúto hru? Toto čo si pomôže, keď mu takto masurujem nohu? To čo si pomáha, keď mu masurujem nohu? Kvapkami? Čo to ja strieľam, ja kvapky mu neplujem, aha vodu. Masáž nohy. 24, vyzerá to tak. Nevypnem stream, dokedy týchto dvoch bastardov nerozbijem, ti hovorím. Nie, to nemám šancu spraviť s troma životmi. Aha, jasné. Teraz mu dám nažrať, tie tri karty mu najebem. Na, na. A ešte jednu, na. To bolo dosť, no. To bolo, ako som mu dosť naložil, no. Popravde, ako som ho skoro na mňa rozjebal. Čo to ide? Žltý buzeranti, že? Nie, toto je pohoda.
Teraz ho tam nažrať hneď. Kartu jednu. Tu máš. Nie zelené. Nie zelené. Piče, najlepšie sú hentie. Aha, zas minčiaky. Yes, sir! Poďme, 3 HPčka! Čo je toto? Títo sú dobrí, títo sú pohode. Nie! Jeblí! To som čo urobil? Ty môj kokot, ja si vypichnem oko, nech pičujem na tú bolesť toho oka. Nech ma nebolí táto hra. Automat skurvený. Jeblý jackpot vyhral a furt po mne bude házať tie 2 euróky. Ty kokot, to je tak strašne ťažká hra. Ty šupak, žabak, dvaja bratia žaby. Dobré nohy máte, chalani. Aj bicepsy máte pohode, jak ja. Aj to brúcho. Vidím, že máte takú istú životnú životosprávu, jak ja. Aha, už ide. Kokotko, poď. Šupi to. Nice. Ja som chorý. Debent. Debent. Dobre, priepče ma to, ja nebudem zomniť a život vyhrať. Budem tu do nich prtkať. Ďakujem ti, chlopaku, za tvojho saba. Co kurva? Tak za okrkujené pekný večer prajem, Maťo. Šéfko, hneď. Mám jeblú hru, vieš, musím sa sústrediť, sekundu. Nice. Ja som úplný kokot. To ja nemôžem pri tejto ľahkej blbosti stratiť život. To sa nemôže stať. Rozjabaci. No, to je vybavené. 2 životy, Gigi. Teraz mu dám všetky 4 karty najebať. Na, tu máš. Choj do piče. Ale jebe! Pomoc! Vyjeb sa na to, za to hráš vôbec.
Kamoško, dnes to dohrám. Na tomto streame to dohrám. Túto pičovinu na tomto streame dohrám. Nevypnem stream, pokiaľ neprejdem týchto dvoch bastardov. To mi nebudú robiť nervy. Už mi dosť nervov spravili na to, aby som ich rozjebal. Budem to aj do 6, im to jedno. Úplne. Úplne mi to jedno. Potom si pôjdem spokojný lahnuť do 6. Už idú? Či už ide kokot? Skákaj. Máš ruky jak ta žaba. Piče! Kurva! Ježiš, to kam? Kuku, to mám nervy ako... Počúva, to musím vypnúť, to ja nebudem hrať isto. Aha, čo sa mi stalo, znúť kokos monitora. Ja mám nervy ako kokot, chlapci, ja to musím vypnúť, lebo ja skr... Ja normálne... Po... Prisahám piču, že to vypínam. Ešte raz, ešte jednu možnosť tomu dám. Krista, ja mám... Kurvená pičovina. Dementná. Máš to restartnúť a kúpiť si navádzacie strely. Nekúpim si navádzacie strely, ja to prejdem aj bez navádzacích strel. Ja mám piči tajca, ale navádzacie strely. To ja nepotrebujem, to je pre slabých. To je pre slabších, ešte nie som ja, to už asi neexistujú takí ľudia, ale prejdem to aj bez navádzacích strel. Dík za 100 by to muro. Ježiš, to sú títo kokoti, tu ma zabijú hneď. To keď idú títo, tak som vybavený. Dobre. Títo sú v pohode. Nice. Čo to je? Nie tieto žlté sračky! Oh! Počúvaj. Ja niekoho idem bodnúť nožom normálne na cestu. Prvého človeka zarežem. A do životie tyko kvôli hre dostanem. To im pomohlo, nie? Keby som niekoho pichol nožom tyko na ceste len tak. Že prečo? Cuphead by som povedal, že priebaná hra. A do životie vybavené. Za hru. To by sa oplatilo. Ticho, už cítim to v kostiach, že už to prejdem, chlapci. 206 kostí mi hovorí, že už to prejdem. Čo ako robíš? To prečo? To prečo? To nie je nejak moc? Zas ovečky? Horľavé ovečky, ty kokot. To kto vymyslel, aby mi tu horľavá ovca na to vietala? Za tvojho saba? Co kurva?
Čo, kolik gameparu už si rozlámal, Maton? Bro, pri tejto hre ešte ani jeden. Počkaj sekundičku, hneď. Aha, to je ešte toto. To ešte tuto prekvapko prišlo. Som zabudol. Šéfo, ďakujem za teraz mesačný rys a budem zhodím tam aj kamice. 13 centrum z rubicep, 14 centrum z takamoško, ďakujem. 13 mesiacov, to mi ani bývala nebola verná toľko týko, to chámo, díky. To je retard, z vrchu hodí. Ty kokot. Však nerobí najväčší problém tohoto koketa skočiť, aha. Chápeš? Ja som retardovaný! Ja to nepreskočím! Hen takú lacnú kokotinu. Proste len skok, nič viac. Na. Teraz 4 karty hneď dostane do piče. Nie, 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 žltý sráči. To ja nemám kedy tu strieľať. Piči. No tak čo to je? Čo mi dáš? Ježiš, zas zltých sráčov! Tu máš. Pičus! Ja si vypichnem si okolo, mi to jedno. To čo je toto? Takže mince, mince! Čo zas mi dáš? Žltých sráčov a som piči. GG. Ha. Zas, mincár? Minčiačik? Počúvaj, už by aj mohli ako stopnúť to, nie? Teraz mu dám kartu hneď. Nekonečné to je? Tis. Takže takto, hej? Počkaj. Zjeblo mi to na sluchátka. Nepotrebujem sluchátka. Bez tej jeblej hudby to je lepšie. To kam strieľaš? Prečo? Teraz mi to ujebe život, lebo hen toho skoka na neviem dať. Aha. Piču, jak mám z toho skokana spraviť? Jak mám urobiť? To je ľahká hra. Cigán oficia, je to ľahká hra. Je to dobré. Môže to hrať 45 minút, to isté. Kamočko, tu ja to budem hrať aj 2 hodiny. To aj viac. Ty jebe, už som robil aj týždeň jednu mapu na Trackmania. Ja keď sa zakusnem, tak idem. Je mi to jedno. Ja sa nevzdávam. Som slabúčky, ale ja sa nevzdávam. Ježiš, zazl, ty stráči. Jeden život, to na čo idem ako ďalej hrať?
To je kokotina, chlapci, jak to striedajú. Aha, aby som nemohol nič robiť. No vidíš to, sa mi ľúbi. Žltí sráči, GG. Potkany žlté. Ty suka! Sukus! Ja to asi nespravím. Týmto jeblím toto, týmto to preskočím, takto? To nepochybujem, chlapci. Ako skúsiť to môžem, sa takto rozbehnem proti nemu, ale... To neverím. Čiže to dobre načasujem ja. To je kokotina. Ja... Počúvaj. Nejebe. No, idem to skúsiť, dobre? No, to vôbec. To sa nedá, to nemôžem tým našom robiť. To Y nemôžem robiť. Ja keď som v tom, tak nemôžem skočiť. Keď sa rozbehnem, tak v tom sa aj dá skočiť, takže týmto nemôžem spraviť. To musím nejako inak načasovať, jeblo. Ale neviem jak, ako to mi nejako nevychádza. Ježiš, ja tu niečo rozjebem, ja tu podpálim dom dnes. To neviem, jak vám vysvetlím, prečo som zapálil dom. Kvôli hre, to neviem, či to pobere. Čo je toto? Aha, to sú zelenáči. Ty môj bo... To koľko ich tu je? Sa premnožili vy buzeranti? To som skoro nespravil zas. No ticho, idem čo si vyskúšať. Woo! Ďakujem! Ste po piči. No tak teraz mu najebem všetkých 5 kariér až do papule. Pome, žer, jedna, druhá. Ty kokot! Ha! To mu jebe? On to pod seba strieľa? Ja hrám za narkomana vyjebaného, feťackého, skurveného, dementného heroiniacha. Nemôžem hrať za kokota. Došlo to kokot hrá. Ja hrám za dementa prefetovaného idiotského, to pod seba jebe. Nemám karty, no teraz by som mu dal na S. Mám jednu. ZAS! Ježiš, ty si úpl... Pod seba si... 4 životy som mám jeden.
lebo som dement. Narušený. Bože, ja som autista, jak kokot. Jak som sa aj mohol dožiť 25 rokov, že mňa neprešiel kamión, ty kokot, keď som mal 3 roky. Niekde na prechode. Nejaký poľský Japier Dolič ma tam mal rozmačkať. Toto je čo? To sú tí zelení, ježiši. Na opačnú stranu strieľaj, však prečo nie? On je úplne zdegenerovaný, vidíte, on sa na opačnú stranu otáča. To sám robí. Na opačnú stranu. Piče. Ja sa nikam nepohnem. Hečo ty kokot, hečo s dvojevrovkou som dostal. Hečo ty. Čo sa napínaš s tým bruchom? Ty, ježiš, ja som... No tak toto nie. Toto nie. Jak dostať, jak dva životy budem mať, tak sa nechám zabiť. S tromi to ešte dám, ale s dvomi ani. Neviem, prečo to sa otáča. On automaticky na druhú stranu sa otočí. Sám od seba. Ježiš, nie je zelený, sú tí sráči. Kokot! Neotáča sa tam sám! Zas, toto je čo? To sú zelenáči. On jej? No a som piči. Žlťáci. Žltka idú, aha. No jasné. Dopotený som ja kokot. Môžem ísť do sprchy hneď. Ja keby som z fitka prišiel, sa cítim. Strašné. Tá hudba je strašná už. Fokus. Fokus. Na opačnú piču som sa jebol, no čo? Čo vám mám na to povedať, no? Nič. Peť kariet dostal! A nič, a žijeme, furt. Furt budeme vydávať korunky, furt. Budeme rozmieňať.
No a idú žlťáci. Idú tigre, chlapci, aha. Tiger. Druhý tiger. Tretí. Piča. Ale jebem ti pi... Ja neviem. Však strieľaj. Poď si to skúsiť. Poď skúsiť preskakovať tých žumpárov vyjebaných žltých a poď skúsiť strieľať. Poď. Poď, ja strieľam, ale nie pri žltých. Pri žltých len preskakujem. Nedokážem strieľať aj preskakovať tých žltých. To sa nedá, aspoň u mňa nie. Môj mozog ma nepustí. Ďalej. Už? Dobre, poď. To ešte? Jeblý kokot, niekedy to dáva dva razy, nie? Či to už mám halúze z toho? Asi. Ten jeden skurvený život mi vždycky bude chýbať a ja spravím takúto pičovinu vždycky. To je čo toto, zelenáči? Pohoda, tých by som mohol dať. Keby strel na tú moju stranu! Retardovaná špinavá šálka! Odkávi, ty kokot! To je dodementne... Ovládač, ty kokot! A je to v piči zas! Neviem, kde to je. Nemám to. Tentokrát to nemám. Je to piči. No, nemám to. Ale prejdem to aj tak. Kam to mohlo ísť, neviete? To by sa... Počkaj, mám to. Haha, na posteli, jeb. Easy, pokračujeme. Zas to musím vypnúť. Hraj šipkami? No to by bolo hotové. To by bolo hotové, keby som to hral šipkami. Musím vypnúť celú tú hru, on nereaguje zas. Aha, do krvi som sa rozjebal. To je jeba, celý sa dokatujem kvôli hre. To je super, teším sa z toho. Jeblá hra skurvená. Čo je? Ja nemám ani druhý, aha. Ja nemám ani jeden už. No a tak to je v piči. Prečo mi to nefunguje? Fuck, asi to musím vypnúť. A naspäť najebať. Asi. Ale pičúri, ovládáč. Prežije ti to keď sa... Tále, kurva, 120 eur musí prežiť čosi, nie? Jo. ITčkár, kurva. 8%, super. 8% je dosť. Už je 3 švete na jednu. Nice. No, do 6 to bude isto.
Sám sa otáča. Sám. Ja mám dojebaný ovládač. Aha. Vidíte to? Sám sa otáča. Ty skurvený kokot, ale ťa rozjebem o stenu strašne teraz. Počkaj. Hm? Automaticky sa ten pijebaný kokot otočí. Tu mám dojebaný ovládač, to je škoda. Hm? Píče, a to je problém. Stoj takto. No. OK, takto stoj. Oh yeah. To chceš dnes prejsť, takže 2-4 KAD. Šéfko, nik za 5. Dnes prejdem týchto drakov jemných, alebo čo to je, opičiakov, alebo čo to je, žumpári pojebaní. Dnes ich prejdem. Nevypnem stream, pokiaľ neprejdem týchto dvetov. Takže je mne to možné, že je 24, ja viem. A nevadí mi to. Nemám tu jedlo, alebo voda, to zvládnem. Dík za 5, bro, ešte raz. Nice! Aha, ten kokot pojebaný, keby sa neotáčal sám. Tá prizemný sa ťaž tiež časko strieľa. Pozri sa na dementa. To sú čo červený. Pri červených sa najlepšie strieľa úplne. Keby sa neotáčal ten kokot. Nie, žltý! Kurva, to bol fokus. Červený, pohoda, tí sú dobrí. Červený mám rád. Ale že je ten prístroj ako nesmrteľný? Nerobí si so mňa piču náhodou? Nechceš skapať už? No jasné, už to začína. Malomocný kokot. Aha, zase žltý. Pre žltých nestrieľam, to sa nedá. Možno dá, ale ja to nedokážem. Možno dokážem, ale nechcem mi to učiť. To je lepšie. Piče! Ježiš, ty suku z piču, skokot, kokot, kokot! Toľkom nervov, hen taká škatula vyjebaná. Hen toľkom nervov, hen taká škatula. Krvavá ruka, krvavý prst. 4 minúty, hej no, ale dajte krát 1000, kokot, na 1000 krát som to dal. 400 minút, 4000 minút by to trvalo. Jebem na to už. OK, to stačí na dnes. Na dnes asi stačí, si myslím. Tu si nemôžem nič kúpiť. Stačí na dnes. Equip, shop, čo to je? Toto je nič, čo to je? Nič, nič, list, to je pičovina. Shop, to je nič, a toto čo máme? Len toto, a čo je toto? Pesugar, čo to kurva je? Ten život je lepší. Nepotrebujem žiadny cukor. Cukru mám dosť aj v tomto živote. Stačí. No toto ako na dnes isto. Nepotrebujem to ukladať alebo tak. Že dúfam, že sa to samo uloží, keď to vypnem. Však by som to mal dvakrát vypnuté a uložilo to.
Bože, to je super hra, ja som taký rád, že ste mi to poradili, aby som to išiel hrať, to je super. Nikdy som nehral nič lepšie, bože, ja som rád.